Daily Wins a ideme s kódom, lebo s kódom chcel by som dať Prestige 3 a ideme teda na to. Dúfam, že z tých Nova dropov vypadne nejaký Brawler skin alebo niečo. U môjmu kamarátovi som počul, že mu vypadol Brawler Meg a mám to z dobrých hráčov akože. Kam je to? No, že ma tu nikto nevypne. No, Mortis. Prišiel. Aj. Poďte preč. Ja nechcem fotiť. Stále by sa ľudí? Aj. Keď cítim do gadžetu, ja ho zabím. Poď preč. A to Starnova? Som ešte nehral. Dobre, prvé miesto, 10 pohárikov. Dobré miesto. Poď, niečo dobré, poď. To bude niečo dobré. Brawler. Star Buffy na Griffa. Kámo. No tak, nič. Akože dobré, ale nie je zase najlepšie. Lebo Griffa vôbec nehrám, takže... Čo tu mám? Ešte damage, aha. Ideme ďalej. Škoda, že nemám Lucky Day, alebo Lucky's Day, či jak sa to volá. To sú až 3 Daily Winy. Lucky Day, normálne a potom ešte nejaké lepšie. El Primo! Ja neviem, čo ho tu je. Alebo takýchto hráčov, čo takto schovávajú sa za tie krabice. Poď preč. No, idem sa odčiť. Ono ma teraz niekde vyšli. Fajt. Ako je? To je schovan do koučku. Oni mi fajčí. Dynamite. Bum. Kamo, ale ten spák je dobrý. Ale že dobrý. To má na bafisku. Kamo, tá Starnova musí byť ale dobrá to je. Kamo, on má vypne. 5. miesto. -2 dostanem. Na 100%. Kamo, ja neviem dávať kolda. To idem. Mortisa. Mortis je dobrý. Ja by chcel som sa stať s tou novou Starnovou. To som nikdy nebol a... Čo to chcel? Ani už neviem. Nie. 8-bit ma skoro zabil. To by som normálne odpadol, že by ma zabil 8-bit. Nech sa mi dohýluje hapka. Bum. Kamo ten Edgar ma vypne. Je 5. miesto. Teda 6. nie 5. Jo,
Ja to ide Mandy. Ja už si ani neviem, koho si mám vybrať. Jaj. Kde sú všetci? Poďte, ukážte sa. Mandy. Ježiš. Mandy. Tu prčic. Nie, mňa zabil Sirius. Kamu ja neznačím Siriusa. Kamo, ja idem niekoho hrať. Idem úplne random, zavriem oči. Ja to nejdem. Tak Frank. Mám ho na 6, takže nemám ho na 1, to je dobré. Kamo, ja dneska prehrávam, mne sa dneska nedarí. Spajky. Bum, bum, bum a umri. Bum. Kladivom som buchol rovno. Nito! Mŕtva. Spike. Ten dostáva bomby. Bum. Ten. Čo? Nezabila Pam. Kamo, to je... Ja neviem, ja ideme stát drop. Rare. Fakt. Totálnu smolu mám. Ježiši. Dobre, ideme. Kto chce dostať týmto mojim kladivkom? Nie, ja som mŕtvý. Kamu? Nejdem, Franko. Ja neviem, koho si mám dať. Jemný tu. Joj. Bum, bum, bum. Nita. Kamo. Ja som zabil Cordeliusa. Dobre. Vlastne nemal šancu, keď dám na mňa gadžety. Ten grom čo robí? Kam starnovať? Tu chcem. Bum, bum. Kam ona je OP. Kam on videl tu, čo je? To je normálne cheatovanie s tou starnovou, ona je taká silná. Veď to nejde zabiť. Ja som to zabil, ale malo HP. Kamo, ja na tej stardropy nemám žiadne šťastie. Ale že žiadne. Jedeme dál. O, teraz som v strede s Bibinou. Kam to bude nejaký dobrý hráč. Na 99%, podľa mňa. Kam pôjde, on pôjde s tou Bibinou, ale... Kamo, brčí je. Nemá šancu už. Čo to ukazuje, že mám hypercharge, ale keď ju nemám. Nita! Kamo, Nita najsilnejší brawler na svete.
Nie, to si robím srandu. Nie! Ja skoro umrem. Poď pred stôl. Tam máš. Lebo som Nita. A mňa zabije Sirius. Teraz nevadí, keď umrel, ale ja nechcem umrieť. Kámo, keby som ho trafil, ale ja som slepý jak... Kokos. Bum, bum, yes. Kámo, ja som aj zmačkol tú hyper challenge. No, poďme to. No, zabil ma Stu. Dobre, nevadí. Mám quest, stardrop, rare. Kamo, ja mám na tie stardropy, ale totálnu smolu. 3-krát rare po sebe, to není možné asi ani. Epic, po niečo. Niečo dobré, 200 coinov. Dobre. Coiny sú dobré. Ja teraz rozmýšľam, či ja dám Andy. Lebo chcem dať Mythic rank a ja to mám zamknuté. Potrebujem dať Mortisa. Preto to robím. Takže ešte potrebujem dosť toho. Dobre, dáme Brody. Jaj.